Ty pič. Počkaj, teraz... Teraz spadne domina. No, ja som vždy Už to mala. Ty sa zajebala, ty kako. Keď sa... Keď sa poprští. Čo ty si to zobrala? Doteraz si sa nešmykla, a teraz sa šmykneš. Čo ty už to povedala? Jo. Ja tak chcela otočiť, a ja som nejak spadla. Ešte raz. Už nie. To nie je iba dosť. Robí, choď ty. To vieš moje. Ty furt natáčaš? No. Minťa. Zadok. Počúra. Daj sem, cigarety, ale pustie, keby to bolo, ty kako. Tak pášem. Pášim sám. Jaký mal ten pášim, že sa mala stiehli hlavu do prdele. Ja to z toho sa bojím, vieš, že si hlavu udrú do piča na lade. Vieš, že kamarát liezol raz cez hod, aby nepadol, aby sa neprevedol. On koordinačku robila tak vyššie. Mňa hodila kamarátka, som mi bola na hlavu.